Ty si vieš nakomprimovať do jedného doobedia 3 Hz a natočíš s nimi obrazy do časti 506, 508. Čiže toto my sme sa naučili akože biznisovo naozaj robiť, lebo herec má honorár denný. Vieš povedať, že koľko je na jednu epizódu? V tom čase sme dostávali už nejakých 22 000 € za jednu epizódu. Ale nepoviem, že za koľko sme vyrobili.